Viete, že ten Jerguš na mňa celý ten čas pôsobil absolútne nedôveryhodne? Ale prosím ťa, vôbec si nemohol tušiť, že je schopný takého klamstva. Ja prosím ťa, že Jerguš to má napísané v génoch. Však všetci to vedia. Ja. Celý život s tým bojoval a teraz na starobu to z neho vytrisklo. Vieš, aká to bola hanba? Tak Jerguš sa normálne vyzliekol a na tele ani škrabanec. Mne sa zdalo dokonca, že je opálený. No. To fakt. Škoda, že som tam nebol. Škoda, že toto som ja nevidel. Ja by som mu tak vynadal klamárovi bezcharakternému. Inak prečo si tam nebol? No jeho, že ja som bol predsa na rybách. Jaj, no. Ozaj, a chytili ste niečo? Áno. Áno, kapra minimálne metrového. No len... sa nám trošku potom vyšmykol z háčika. Ale prosím ťa, kde by sa v krivom nabrala metrová ryba? Ty mi neveríš? Mne? Mierka, to akože ma chceš zaradiť do jednej kategórie spolu s tým klamárom Jerušom? O, tak... Ty čo robíš v mojom dome? Čo sa tu deje? Načapala som ho, ako sa vykráda z nášho domu. To nemyslíš vážne? Tak ty sa nám motáš do súkromia? Toto je na jedno vážne údanie. Alebo čo, máš príkaz na prehliadku? Nemám, prepáčte, ja... Tak čo tu robíš? Mirka, volaj novinárov, volaj. Počkaj. Nie, počkaj. Oci. Šimon prišiel za mnou, kým ste boli všetci preč. Prečo? Je môj frajer. Čo? Teraz si prosím ťa, choď. Dobre. Ideš v pohode? Nie, ale nemôžeš tu zostať. Dobre, tak majte sa. Želám vám všetkým pekný večer. Tak hlavne, že najväčší problém som ja a Boh už však. Ukrič mi do ucha.